októbra 2024. Proroctvo Pána o Veľkej historickej vojne medzi Izraelom a Iránom. The Lord has spoken with me today Pán hovoril so mnou dnes about a massive war that is coming to Israel. o masívnej vojne, ktorá prichádza do Izraela. Very, very massive. Veľmi, veľmi masívnej. And the Lord showed me A Pán mi ukázal a lot of aircrafts. množstvo lietadiel. A massive raid. It's going to be a raid. Masívny útok, to bude prepadnutie. It's going to shock. It's shock and awe. To bude šok a hrôza. It's going to shock the enemy. Bude to šokovať nepriateľov. But in that conversation, Ale v tom rozhovore I was working at a computer. ja som pracoval pri počítači. I was trying to connect Ja som sa pokúšal spojiť, some calculus and connect it together pripojiť niektoré výpočty with some things to do with aerospace and satellites. A spojiť niektoré výpočty, čo má niečo spoločné s letectvom a satelitmi And GPS positioning, a určovaním polohy GPS and then artificial intelligence. a potom tiež s umelou inteligenciou. I was working on that in the computer in the dream, Ja som na tom pracoval pri počítači vo sne and then all of a sudden I got a potom zrazu náhle a solution. All of a sudden ja som prišiel k riešeniu. I got a breakthrough, Zrazu náhle ja som prišiel k prielomu, a solution, so it can now be k riešeniu, applied. aby sa to teraz dalo aplikovať. Can now be applied by bombs and Aby sa to dalo aplikovať pre bomby aircrafts. a lietadlá. And so when I was walking out in joy, Takže keď ja som na tom pracoval s radosťou right when I turned right like this, I a keď som sa obrátil na pravú stranu, met Michael, ja som stretol Michala, the great prince who veľké knieža, protects your people. Michael, ktorý ochraňuje Boží ľud, the archangel, archaniela Michala, the one that fought the devil, ten, ktorý bojoval proti diablovi, Lucifer, and Luciferovi flushed him out of heaven. And a vyhodil ho z neba. when I met him there, A keď som ho tam stretol, he's huge because where on je obrovský, my head ends is where his knee is. pretože kde moja hlava končí, tam je miesto, kde sú jeho kolená. And so he had to bend, he wanted to greet me, bent Takže on ma chcel pozdraviť a musel sa zohnúť dole, like this and greeted me. takto, a pozdraviť ma. And then I explained to him that I A potom ja som mu vysvetlil, made a breakthrough because I was to že ja som prišiel ku prielomu, report to him. pretože mal som mu nahlásiť. Then he said, let's go in and see. A potom on mi povedal, poďme sa pozrieť. So he sits on my right hand side Takže on sa posadil po mojej pravej strane and at the computer I showed it za počítač a ukázal som mu. to him. Then after that is when I saw massive number of aircrafts A potom ja som videl masívne množstvo lietadiel, coming to raid after raiding, going ako prichádzali do útoku back. a po útoku oni odchádzali naspäť. And I saw others on the left crossing A potom som videl tiež aj na ľavej strane, between buildings like this. ako prechádzali pomedzi budovy. So it's going to be a massive, massive war coming Takže to bude masívna vojna, ktorá prichádza to the Middle East, na Blízky východ, involving Israel and Iran. It's going to zahrňajúc Izrael a Irán. be a shocker. To bude šok. And remember the flame A pamätáte sa, že plameň, that comes out of there, ktorý odtiaľ bude vychádzať, I saw already in 2005. ja som ho už videl v roku 2005. It goes as far as the left is, Pôjde tak ďaleko ako do ľavej strany so as far as the right is, a tak ďaleko ako na pravú stranu and goes all the way up to a pôjde celou cestou hore heaven up there. ku nebu. And in between there's small A medzi tým vo vnútri sú malinké flames. malinké plamene. This is a historic flame, To je historický plameň. fire that has never been seen Oheň, ktorý nikdy nebol videný, since the earth was created. odkedy zem bola stvorená. So a huge fire. Takže obrovský oheň.
And then in between small A potom medzi ním malinké flames. That's when malinké plamene. I knew it's a nuclear explosion. To je dôvod, prečo ja som vedel, že sa jedná o jadrovú explóziu. Either knocked out and exploded, or Buď a vyrazené nuclear weapon is a used vypadlo a vybuchlo, by Israel. And so alebo nukleárna zbraň použitá Izraelom. this is the war that is coming when Takže toto je vojna, ktorá prichádza, Israel will respond. keď Izrael teraz odpovie. And we are also curious to know, A my sme tiež zvedaví, maybe Iran will try to respond a možno Irán bude tiež sa pokúšať odpovedať, also in a wave. tiež vo vlnách, But I think the first ale ja myslím, knockout will be so massive that their že prvý rozhodujúci úder bude tak masívny, aircrafts will be knocked on the ground. That none že ich lietadla budú zrazené na zem of them will come up. a niektoré z nich nevystúpi von, So there's a nevystúpi hore. massive war coming in Israel. Takže masívna vojna prichádza do Izraela, It's very historic. veľmi historická. And I see a massive number of aircrafts. I don't A ja vidím masívne množstvo lietadiel. know whether 30 or 200 Ja neviem, či ich je 30 alebo 200, that went and raided ktorí išli a zaútočili, prepadli and came out, and another wave a prišli naspäť again. a potom išla ďalšia vlna. So it's going to be really a serious war in Iran. Takže to bude skutočne seriózna vojna v Iráne. The Messiah is coming. For Mesiáš prichádza. the church, you know that means the Messiah is coming. Pre cirkev vy viete, že to znamená, že Mesiáš prichádza. The Lord is saying you need to prepare, Pán hovorí, že sa potrebujete pripraviť, because that level of war is a pretože táto úroveň vojny war that will je vojna, ktorá eventually require a peace treaty between Israel nakoniec bude vyžadovať mierovú zmluvu and the Arab states. medzi Izraelom a arabskými štátmi. And that tells you clearly that A to vám napovie jasne, the rapture has happened. že vytrhnutie cirkvi sa stalo. I'm not saying Ja nehovorím, that war happens before the rapture or after the rapture. že táto vojna sa stane pred vytrhnutím cirkvi alebo po vytrhnutí cirkvi. The Bible says nobody knows the day or the hour. Biblia hovorí, že nikto nevie deň ani hodinu. But I'm saying when you see escalation about Ale ja hovorím, že keď vidíte stupňovanie sa war like that, vojny, ako je táto, historic war, historické vojny, then these are the kinds of wars that will demand a peace takže toto je druh vojny, ktorý bude vyžadovať mierovú zmluvu. treaty. And then a peace broker, the Antichrist, will show A up. potom tento pokoj, mier sa prelomí a zjaví sa Antikrist. But for now, there is a massive war to take place between Ale teraz masívna vojna nastane Israel and Iran. medzi Izraelom a Iránom. I've seen a massive raid Ja som videl masívny útok by a large number of aircraft, so obrovským množstvom lietadiel. shock and awe, To je úžas, to je údiv a hrôza. overwhelming. Šok. The Messiah is coming. Thank you. Mesiáš prichádza. Ďakujem vám. Pripravte cestu. Mesiáš prichádza.